Čo také prvé ste sa naučili? Dobrý deň. Nie? Dobrý deň, No. ďakujem. No jasné. A potom nadávky. Nadávka. Aj vám povedali, čo to znamená? Povedali, čo to znamená, ale nepovedali, že to sú nadávky, že to sú mrstvé. A išiel som do reštiky. Aha. Išiel som do reštiky. Do reštiky, počujete. To je slovenčina, čo? Do reštiky. Do reštaurácií. Do reštiky, dobré. Áno. A pani čašenička sa ma pýta, dobre bolo? A ja, po p***či. Ale ja som nechápal, že prečo je pani otvorená ústa v šoku. No. A Že veď ste vlastne pochválili to jedlo? áno, a prečo ste? Prečo ste? Veď to je p***čovka. A v väčšom šoku.